Dobrý deň, dámy a páni. Moje meno je Bystrich Štefák a som jedným zo zakladateľov projektu Best to Buy. Jedná sa o projekt, ktorý je kombináciou sieťového marketingu a internetového obchodu. Tým Best to Buy veľmi dobre vie, že s podnikaním takéhoto druhu má veľmi veľa ľudí problém z toho dôvodu, pretože buď nechce, alebo nevie predávať. Best to Buy tento problém úplne eliminoval. Ja vám neskôr vysvetlím, akým spôsobom. Poďme si však prebrať za začiatku také dôležité body podnikania Best to Buy. Je to teda 100% isté podnikanie, pretože je absolútne jednoduché pre každého. Ponúka vysoké provízie, ponúka taktiež stále nové a nové produkty. A nielen produkty, ale aj služby. A to produkty a služby takého charakteru, ktoré jednoducho ľudia poznajú, vedia o nich, chcú ich alebo ich budú chcieť v blízkej budúcnosti. Nie sú to nejaké produkty navyše, alebo nejaké, ono sa tomu hovorí luxusné produkty, teda bez ktorých sa zaobídete, ale sú to produkty, ktoré potrebujete. A nie sú ani nejak predražené, nie sú drahé, sú to jednoducho produkty, ktoré sú kvalitné a za rozumnú cenu. Ďalej, je tu vyplácanie do nekonečnej línie, čo veľmi veľa ľudí určite poteší. Plus k tomu bonusy za aktivitu, za výkony a podobne. Novinka, ktorú veľa ľudí nepozná v takomto druhu podnikaní, je tu automatické pridávanie zákazníkov odkiaľkoľvek do vašej štruktúry. Poviem vám taký príklad, kdekoľvek na Slovensku alebo v Čechách, alebo do budúcna, ale aj v iných krajinách sa zaregistruje do Best to Buy nejaký zákazník alebo aj partner, teraz nakúpi a provízie získate vy z toho dôvodu, pretože ten partner alebo ten zákazník sa dostal niekomu z vašej štruktúry. Takže je to naozaj veľmi zaujímavé a týmto spôsobom to jednoducho stále bude expandovať a stále to bude rásť. Je to jednoducho podnikanie, ktoré dáva zmysel. Poďme si teda ukázať, ako vyzerajú stránky, ako jednoducho sa dá registrovať. Takže ja sa najprv odhlásim, som si to tu nepripravil, takže ideme na registráciu. Získate registračný odkaz a kliknete na registráciu, vyplnete teda jednoducho iba vaše používateľské meno, heslo, znovu heslo, e-mail, potom samozrejme vyplníte aj fakturačné údaje, keďže sa jedná o internetový obchod, takže vaše meno, priezvisko, adresu, mesto, krajinu, poštové smerové číslo, telefón. Samozrejme, môžete sa stať hneď partnerom, nemusíte. Keď sa chcete stať partnerom a zarábať, zakliknete položku Chcem sa zúčastniť partnerského programu. Pozor na toto, vo vete nad týmto vám sa ukáže, že kto vás pozýva do partnerského programu. Takže dbajte na to, aby ste tam videli meno a priezvisko človeka, ktorý vás skutočne do Best to Buy pozval. Poďme sa teraz prihlásiť, ako to vyzerá s prihlásením. Kliknete na prihlásenie a vyplníte vašu prezývku a heslo. Samozrejme, ešte som zabudol pripomenúť, po registrácii vám príde e-mail, ktorý vám jednoducho ukáže vaše prihlasovacie meno a heslo. Takže budete mať k dispozícii. Dobre, teraz som prihlásený a vpravo hore mám zmenu, mám tu kolónku partnery a môj účet. Takže poďme najprv na môj účet, kde máte k dispozícii hneď v tom menu môjho účtu partnerský program. Tu nájdete svoju registračnú adresu alebo váš registračný link, s ktorým registrujete ďalších záujemcov, zákazníkov alebo aj partnerov. Čom je to teraz jednoduché? Ja napríklad viem, že veľa ľudí, keď začne podnikanie s MLM napríklad, čokoľvek napríklad nejaké luxusné predmety alebo nejaké drahšie veci a podobne, tak má s tým problém to vôbec propagovať napríklad na sociálnych sieťach alebo kdekoľvek. Ja verím tomu, že internetový obchod s bežnými vecami, ktoré ľudia poznajú, nebude mať nikto problém spropagovať. Čiže okopíruje si jednoducho registračný odkaz, zadá ho na Facebook alebo kdekoľvek, odporúči ho, napíše, že tu som dobre nakúpil, odporúčam tento internetový obchod.
nie je tam problém a určite získa nejakého záujemcu. Ďalej tu číslo účtu pre vyplnenie provízie môžete vyplniť, nemusíte. Samozrejme, keď vyplníte, tak už Best2Buy bude vedieť, na aký účet treba poslať provízie. Poďme teraz ďalej. Keby klikneme na kolónku partnery, dostanete sa do zoznamu dostanete sa do zoznamu vašich registrovaných ľudí. Ja túto kolónku preskočím, ale poviem vám len to, že nájdete v nej vašich priamých registrovaných ľudí, aj kontakt na nich, a oni samozrejme vedia kontakt na vás, takže medzi sebou viete komunikovať, ale kontakt na ľudí z 2., 3., 4. a tak ďalej línie alebo levelu už nevidíte, pretože je to v rozpore s etickým kódexom podnikania, čiže nemôžete kontaktovať vášho priateľa alebo známeho vášho známeho. V kolónke moje provízie vám budú naskakovať vaše provízie, samozrejme budete to vidieť dokonca aj rozpísané podľa používateľského mena a čiastku z jeho nákupu. Poďme na kompenzačný plán, ktorý je veľmi jednoduchý. Ja už som teda spomínal, v čom je výnimočný. Výnimočný je v tom, že kdekoľvek sa zaregistruje nejaký zákazník alebo partner, tak sa pridá do vašej štruktúry napríklad pod niekoho aktívneho. Aký to má význam? Dáme tomu, predstavte si, že máte 10 partnerov zaregistrovaných, z toho 2 sú aktívni, čo ste spokojní, a 8 je neaktívnych. To sa veľmi často stáva. Tak dáme tomu, budete mať 8 neaktívnych a nie ich jednoducho dostať k tomu, aby niečo začali robiť. A teraz za nejakú dobu, vzhľadom k tomu, že sú neaktívni, sa pod nich zaregistruje nejaký zákazník, ktorý sa pridá kdekoľvek zo Slovenska, Čiech alebo z inej krajiny do budúcna, nakúpi a získa ten neaktívny partner províziu, ale získate ju aj vy. Čo to spraví s tým vašim partnerom? Buď ho to zobudí, buď sa poteší, alebo jednoducho nič to si nespraví, ale vy získate províziu. Aj za toho neaktívneho partnera. A to aj za tých ďalších 7. Takže takto krásne to bude fungovať. Ďalej môže sa zaregistrovať partner, čiže zaregistruje sa pod nejakého vášho neaktívneho partnera a on začne pracovať. Tým pádom máte zabezpečeného ďalšieho nového partnera. Je to naozaj veľmi, veľmi zaujímavý koncept. Poďme ďalej. Čo sa týka provízií, tak máme naozaj vysoké provízie v Best2Buy, a to za prvý level 17% z nákupu, za druhý level 8,5%, za tretí level 8,5%, za štvrtý level 4,3% a za piatý level 2,1%. Tieto percentá sú fixné a ďalej sú provízie do nekonečnej hĺbky podľa Best2Buy zostávajúcich ziskov. Takže do nekonečna prakticky budete získavať provízie do nekonečnej hĺbky. Takže to je, čo sa týka provízií. Poďme napríklad na návody. Máte tu jednoduchý návod zatiaľ. Máte tu k dispozícii oficiálnu Facebookovú skupinu, kde jednoducho aj ja vás informujem, dávam vám propagačné materiály, radím, pomáham, čokoľvek. A neskôr tu pribudnú samozrejme aj videá k návodom. K dispozícii sú materiály, kde si budete môcť stiahnuť dokumenty alebo banery a podobne a tak ďalej. Takže to je, čo sa týka vášho partnerského užívateľského rozhrania. Poďme teraz na hlavnú stránku. Hlavná stránka vyzerá veľmi zaujímavo, veľmi pekne a ako vidíte, v začiatku tu figuruje nejaká ledková žiarovka a nad ňou nápis šetrite až 90% na elektrine. Nakupujte rozumne. Best2Buy začalo s niečím, čo šetrí tak veľmi veľa a ešte vám to aj zarobí. Ďaká Best2Buy. Takže máte naozaj kvalitné ledky, ledkové svietidlá, ledkové žiarovky, ledkové pásy, autoled žiarovky k dispozícii a
máte k dispozícii aj produkty, ktoré pre vás pripravujeme, tuto v tejto kolónke, a tam sa môžete dozvedieť, že k dispozícii budú aj kamerové systémy, mobilné príslušenstvo a LED reflektory a LED trubice a podobne. Takže stále bude niečo nové a nové pribúdať. Čo sa týka služieb, tam viem, že budú služby aj zdarma, z ktorých budete zarábať. Takže naozaj veľmi, veľmi zaujímavé. Poďme teraz ďalej. Vzhľadom k tomu, že vy, keď si dáte váš registračný odkaz kdekoľvek na nejakú sociálnu sieť alebo kdekoľvek si to uložíte, aby to bolo videné pre ľudí, tak získate nejakým spôsobom zákazníka aj spôsobom takým, že tu má informácie, čiže má tu informácie, ako si vybrať LED žiarovku, čo je veľmi dôležité. Ľudia nevedia, ako si vybrať a prečo si hlavne vybrať LED žiarovku. Máte tu všetko pekne, krásne, aj graficky rozpísané, všetko vám to vysvetlí, aké to má výhody. Ja vám poviem ako laik v tejto oblasti takú jednu z najdôležitejších výhod, podľa mňa, to je hneď posledná veta, to preskakuje, ja ju takto vysvietím, rok prevádzky. Rok prevádzky klasickej žiarovky je 14,50 €. 14,50. Rok prevádzky ledkovej žiarovky je 2,01 €. Takže viete si to určite rozpočítať. Čo sa týka životnosti, taktiež neskutočné. Bežná žiarovka 1000 hodín, ledková žiarovka 30 000 hodín. Wow, je to neuveriteľné a veľa ľudí o tomto nevie a nevie si to ani predstaviť. Preto, čo skoro budú v dispozícii na stránke aj videá, ktoré vám budú ukazovať, ako to krásne svieti, ako to krásne funguje, ako to vyzerá, napríklad aj tie ledkové pásy farebné a tak ďalej a tak ďalej. Bude to naozaj veľmi zaujímavé a veľmi veľa ľudí to nadchne k tomu, aby si kúpili produkty. Ja som si už predpripravil niečo do nákupného košíka, takže ja vám ukážem, ako sa nakupuje. Ja teda ešte, dáme tomu, potrebujem žiarovku nejakú takúto, tak si kúpim túto žiarovku. Vidíte, máte tu rozpísané aj konkrétne všetky výhody, technické údaje, krátky popis a podobne. Dáte si pridať do košíka a hneď priamo môžete ísť stadiaľto do košíka, alebo kliknete na nákupný košík a kliknete na košík. Máte tu teda celkový výber tých ledkových svetidiel, lediek, LED pásov, čo ste všeličo objednali. Môžete si hneď kontrolovať cenu dopravy, takže ja si skontrolujem. Medzi súčet objednávky mám tu očakávané poštovené 0 €. Takže buď zaplatím hneď prevodom na účet, alebo jednoducho idem cez kuriéra do Bieroku, môžem si vybrať akokoľvek. Pri nižších cenách tam je nejaké poštovné, prejdete si na ičko, túto čo máte v dispozícii, to i, kliknete na to a uvidíte, že od akej sumy po akú sumu je tam to poštovné stále nižšie a nižšie. Poďme teraz objednať, klikneme na objednať, preklikáte sa až do potvrdenia objednávky, samozrejme môžete si fakturačnú adresu zmeniť, aj adresu príjemcu a máte tu všetko vypísané a kliknete jednoducho na objednať. Samozrejme ešte zmeníte spôsob doručenia. Takže je to naozaj veľmi jednoduché, čo sa týka objednávania. V mojom účte vidíte hneď aj môj objednávky, ja som tu už len skúšal, aj som si ju zrušil. Objednávku máte tu číslo objednávky, kedy bolo objednané, spolu a stav objednávky, čiže vidíte, že bola prijatá, že bola expedovaná a že bola vyplatená. Taktiež vám prichádza ohľadom týchto vecí aj e-mail. Máte k dispozícii Facebookovú stránku, teda môžete sledovať všetky informácie, je tu aj Twitter, na YouTube budete mať videá, kde budú jednoducho prezentované tie ledkové žiarovky, svetidlá, LED pásy a podobne a ďalšie produkty do budúcna.
Takže všetko budete mať k dispozícii, informácie úplne. Ešte som zabudol podotknúť, čo sa týka v produktoch, keď si naozaj nebudete vedieť rady, že ste v tom laik, vidíte, máte tú ledkovú žárovku napríklad tuto a chcete sa spýtať na ten výrobok, kliknete na spýtať sa na výrobok, dáte meno, e-mail, vašu správu, spýtate sa čokoľvek, čo vás zaujíma. Takže naozaj je to veľmi pekné, prepracované. Tuto hneď dole vidíte aj porovnanie LED žiaroviek a klasických žiaroviek vo viacerých bodoch a môžete si objednávať, môžete zarábať. Skutočne je to jednoduché, ja vám držím palce, čo sa týka projektu Best to Buy, pretože má neskutočnú budúcnosť a vzhľadom k tomu, že stále nové a nové produkty budú pribúdať, tento obrázok sa zmení, alebo respektíve bude sa meniť, pribudne sem ďalší ohľadom služieb, ohľadom iných produktov, čiže stále to tu bude kolovať, bude to na očiach zákazníkom a tým pádom to bude absolútne jednoduché pre každého spropagovať Best to Buy, na rozdiel od iných podobných projektov. Takže ešte raz držím vám palce, kedykoľvek sa obráťte na mňa vo skupine a teším sa na spoluprácu a na to, že si budete zarábať z Best to Buy aj vy. Majte sa krásne, do počutia.